24, 62 minute, stereo Ostija, špica 42, 24 hore, zastavu 5-0, 23. minute druhého počasu. Prvá strela. Mám bránu dosti. Výborné, Míšo! Poďte vyššie! Stempe na veda. Výborně! Samo! Dobre, dobrý faul, v poriadku. To bol dobrý faul?
No, niekam na bránu. A čo mu urobil? Ležiacím hráč a ho kopne do hora, ten dobrý faul. Prehral na zemi. Do ňu, veď ho zvalil náš hráč. Veď ho chryťol do hry. Riešte svoji, riešte svoji. Jano, čo, behni tam naši, Preňo, lepšie dobre prerušenie. To už nedráždi. Dobre prerušenie. To tak nedráždi. Traj, pomoh, pomoh, pomoh. Ne, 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 ne. Tak to by sme rád víde, jo? Poď. A kde sa teší stavit? Áno. Da. Ono sa tam máte. 6-0. 29. minúte PBLC. René Strapo, Miki, výborne doplnené. Mimo. Nevadí, Kajo, ďalej! Šanca obrovská. A strelecký pokus mimo. Tondinho. Dobrota. Na gól! 7. A tu už ty ho máš na nohe! Tak si spovedá dobre, nekeď ho nevíš odtoknúť. René! Miki! Iná diela! A mi povie Rane Štrejlo, no to povie! Výborné, výborné. Tamo. 10 minút. Stal 7-0. Ďakujem za pozornosť.
Prezotvaru, pas. Poď, Trafo, poď. Nemajú. Dno. Peko. Váža si zarotuj. Dobre! Niko, stoj! Niko, stoj! Stoj, Niko! Dobre, Alta. Dobre! Niko, najdi si tú dunu a zastav sa. Nebehaj stále. Prvne, v zrodu. Niko, urobí tlak, si zavíš, čiak.